Vịt lắm ạ. Samochalúbka, morho. Zatiaľ jorli z Tatry, tiahnu na Podolia. Ponad vysoké hory, ponad rovné polia. Preleteli cez Dunaj, cez tú šíru vodu, sadli tam za pomedzím slovenského rodu. Duní Dunaj a Luna za Lunou sa valí, nad ním svieti pevný hrad na vysokom brali. Zmeny sa dotknú aj škôl. Od pondelka 26. októbra bude dištančné vyučovanie aj na druhom stupni základných škôl, a to do 27. novembra. Prvý stupeň sa môže zatiaľ vzdelávať priamo v školách. Rovnako zostávajú v prevádzke aj materské školy a jasle. No, to bolo aj prvne nové, že som sa nemohla stretávať s kamarátmi a s kamarátkami. Tak najviac ma prekvapila tá rýchlosť, ako sa to celé, všetko zo dňa na deň zmenilo. No jedno z takých tých bezpečných miest bola vždy príroda, takže sme chodili na výlety veľa, často a viac menej za každého počasia. Čo si myslíš, že si z tohto celého zapamätáš? Zapamätám si miesta v mojom nose, kde som myslela, že sa ma v živote nikto nedotkne. Čo mi najviac chýbalo, boli to stretnutia s ľuďmi, s priateľmi. Chýbala mi tá možnosť ísť niekam, si sadnúť do reštaurácie alebo ísť do divadla. Všetky tie spoločenské udalosti, to mi chýbalo. A samozrejme najviac to bolo cítiť počas Vianoc. Vyzerá super. Tento? Áno, tento. Určite. No dobré, tak tento. Práve je vypotadia. Dobre, tak pre nás máme. My sme. Čo to tam je? Je taká farbička, čo nebudem ani počítať. A to je ako to dňa môže. No, kým sa nevybije. No, tam ho to vidíš. Také tam je nejaký strojček, čo to hrá. Nový vianočný obrus. Potrebe tušu. Čo to je? No zober wow, si to. Betinka, keď chceš ísť koláčik na balkón si pozrieš. To je Myšu vňa. Nemáme. Tu pozrieš, Myšak má stenu vysvietenú. Knihovňu. Dobre. No a babka, pozrite, aký má stromček pekný. Oh,
Doma.